Futbal je lepší ako hokej a teraz pôjdu bomby do mňa. Teraz za každých 10 koničkov pridám euro do banku v prize money 3x3 Superlige. Idem prvý, kedy chceme vytvoriť najlepšiu súťaž v 3x3 futbale pre amatérov. Keď nespravím aspoň 30, rozdiel musím spraviť v klikoch. Aký je najlepší futbalový brankár? Donnarumma. Aký je najlepší slovenský futbalista? Ondrej Duda. Kto je najlepším strelcom v histórii anglickej Premier League? Alan Shearer, Wayne Rooney alebo Thierry Henry? Ačko. Aký je najväčší počet gólov, ktorý kedy jeden hráč dal v jednej sezóne Ligy majstrov? 12, 17 alebo 14? 17. Super. V ktorom roku bola založená FIFA? 1904, 1923 alebo 1958? 23. Nie, Ačko. Tak dnes sme pridali túto sumu do prize money. Dal si dnes viac koničkov ako ja? Napíš do komentára, koľko si dal dnes koničkov ty, napíš aj svoj rekord a poďme sa spoločne zlepšovať. A odmena pre teba. Challengeuj spolu so mnou, natoč video ako koničkuješ, označ 3x3 futbal, prezdieľame tých najlepších a najoriginálnejšie video odmeníme podľa toho, koľko si v ňom dal koničkov. Zajtra ťa čakám znovu